Je to ďalší diel série Rundgold Quiz. Mám 5 životov, iba jednu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Ktorý herec zahral škriatka Grinch? Jim Carrey. Internet nemám najlepší, tak neviem, či to aj predčasne neukončím. 13, 15, 16 a 4, 20. Kráľ Karol IV. Bol pokrstený ako Václav. Sestra tenisky Sereny Venus. Medzi cicavce nepatrí žralok. Žralok je ryba. Adela ešte nevečerala. Nick Carter. Najvyšší mrakodrap sveta, myslím, že Spojené arabské emiráty. Svätý Patrik Írsko. Orlie hniezdo. Táto ryba s touto nie. Táto s touto nie. Táto s touto áno, takže jedna. Druhá. Tretia.